No a teraz vzhľadom k tomu, že my sme vyvážené rádio, samozrejme, tak a tu je hneď dôkaz. Idem všetkým, ktorí neznášate Kotlebovcov, teraz dostanete náboje. Také náboje dostanete, že to, a nie od hoci koho. Nie? Takže ako priamo od poslanca. Tak si predstav, Lubo, že strana SAS predložila do parlamentu návrh zákona na oficiálne uznanie partnerstiev týchto homosexuálov. No a títo xenofóbno-homofóbni fašisti z LSNS vystúpili proti tomu, proti tomuto návrhu. No a poslankyňa Cigániková, viete, to je tá čo stiahla nohavičky na syna členky, taká tá vážená osoba, naložila Mazurekovi, ale takým spôsobom, vypočujte si, aké otázky mu kládla, a toto sú tie vaše náboje na každého kotlebovcu, na každého homofóba, xenofóba, fašistu a neviem čo, ak si s nimi neviete rady. Vypočujte si argumentáciu a teda krížový výsluch pani, alebo neviem, či je slečna, alebo pani, alebo čo je tieto, čo nemá, čo chodí na oného, na divoko. Tak pani na divoko teda naložila Mazurekovi a vypočujte si to teda ako asi môžete aj 10 krát vypočuť, aby ste vedeli, ako máte argumentovať proti týmto fašistom. Ďakujem veľmi pekne. Pán Mazurek, ja som vás veľmi pozorne počúvala, lebo tiež som sa rovnako snažím, tiež ste pre mňa úplne sci-fi svet a snažím sa naozaj úprimne pochopiť vaše myšlienkové pochody. No a povedali ste, preto sa vás teda chcem niečo opýtať, povedali ste presne, že my túto úchylnú vec musíme zastaviť už v zárodku, lebo aj v Nemecku to takto bolo a dnes majú genderovo neutrálny štadión, v ktorom majú teda šatňu pre to stredné pohlavie. A ešte ste hovorili o tom, že nakoniec to dopadne tak, že ľudia, alebo nie, že v Nemecku je to tak, že tam si už ľudia môžu povedať, že ja som mačka, ja som pes a hoci čo si môžu povedať. A ja by som sa vás chcela úprimne spýtať, že čo konkrétne vám na tom vadí. Ale teraz nemyslím, že povrchne, ale že čo je problém, že keď si ľudia toto budú robiť, tak ubližujú niekomu inému, alebo sú zlým vzorom pre napríklad pre deti, alebo nejakým spôsobom ohrozujú identitu iných ľudí, prípadne ohrozuje vás, keď je niekto iný homosexuál, ohrozuje to napríklad vaše nejaké smerovanie. Úprimne sa teraz, naozaj nie vŕtavo, ale úprimne sa pýtam konkrétne do hĺbky, v čom je problém, keď si človek bude hovoriť, že ja som pes, hej, napríklad, alebo keď je niekde šatňa pre stredné pohlavie. Zabije to niekoho? Ohrozí to konkrétne niekoho? Tak chcela by som teraz ja pochopiť vaše uvažovanie a budem vďačná za odpoveď. Ďakujem. Takže pre pána Mazureka ja mám jednu otázku. Čo máte, pán Mazurek, proti tomu, keď ja sa dnes cítim ako srnka? Ha? A toto sa mi zdá, že to je nejaká humoristická relácia, ale ty si to vážne pustil. Nie, toto zaznelo. Počúvaj, ja sa to pozerám vyzerá, na to video. To je satirická relácia. Nie, to je v parlamente. To prepáč, ja sa ospravedlňujem, lebo zase nespisovne rozprávam. Toto odznelo v Národnej rade Slovenskej republiky. Toto platíte. Okrem iného teda aj toto. Takže, Lubo, ty sa dnes cítiš ako pes alebo ako mačka? Ja sa cítim stále ako Ľubo Huďo a cítim sa ako človek, ale ako podľa Cigánikovej vzor, možno, že by sme to mali každý deň povinne. Nie, že to, zatiaľ je to dobrovoľné, ale ja si myslím, že tieto choré mozgy dospejú do toho štádia a la Kambodža, ako som hovoril, čas neexistuje, okuliare nebudú, žiadna doprava nebude, všetci budú len kopať nejaké rastlinky na poli a všetci tam budú. Ale Kambodža, len teraz to bude asi tak, že povinne sa budeme každý deň striedať, že dnes ty budeš pes, ty budeš bažant, ty budeš to, hento. Takže to nikomu neublíži skutočne, ale ja použijem znovu ten príklad, ktorý často hovorím. Cigániková by nemala byť v parlamente, ale v Pinelovej nemocnici. Ja viem, že im tam posielam strašne veľa pacientov a nemôžu to zvládnuť. Ja si myslím, že len na parlament, len na samotný parlament by nestačila Pinelová nemocnica. Nie, že na celý Bratislavský kraj. Na parlament by nestačila. Lebo toto, čo tam človek počuje, to je neuveriteľné. To je skutočne nejaká humoristická relácia. Ona je tragédia, že takáto kreatúra, oni budú stále hovoriť o neonacizme a o holokauze a o rasizme a podobných veciach.
Môžeme sa o tom baviť, tiež to sú veľké témy, ale toto, čo predvádza Cigániková, alebo teda jej kamarátka Dickolsonová tými svojimi prejavmi, a to už nie je o názore, to nie je o smerovaní, to nie je o nacizme, stalinizme, o bolševizme, o liberalizme. Toto je odborná medicínska debata a to je o diagnózach. To už s politikou nemá nič spoločné. Toto je skutočne vo sfére medicíny, psychológie, psychiatrie a podobných veciach. No, Cigániková sa cíti asi ako mačka a ja sa cítim, ako keby som bol v Jiříkovom videní. Človeče, ja to neviem, o čom tam rozprávala, to je elementárna vec. Jej by sa to možno páčilo, lebo ona je, kto vie, ako to je s ňou vlastne psychicky, duševne a po každej stránke. Ale na dámske toalety by každú chvíľu vtrhol chlap a povedal by, ja sa cítim ako žena, aký problém. Ja si to, ale naopak, zase nejaká dáma, no dáma v úvodzovkách, vtrhne na pánsku toaletu v reštaurácii alebo kde budú genderové. A povie si, ja sa cítim ako chlap, tak čo by som tu nepostávala, nepozerala sa, alebo... No, takže neviem, do akého štádia chcú dospieť. Neviem si predstaviť tie toalety pre tretie pohlavie alebo nejaké univerzálne, tam sa ako stretávajú. A nebudeme rozoberať detaily. Už to svedčí o tom, že ak sa toto preberá v parlamente, to je skutočne... Treba volať odborníkov a zvieracie kazajky mať pripravené a náročne bude učiť diagnózu, lebo takéto prejavy, to je ako skutočne svedčí o nejakých úchylkách, zvrátenostiach a nejakej strate, ani neviem povedať, že identity, nejakej ľudskosti. Keď toto sa opýta poslankyňa, že čo vám prekáža na tom, že vy ste jedného dňa mačka alebo králik. No, toto, my okrem toho, že sme vyvážení, tak samozrejme my aj máme nejaké doporučenia, pomáhame poslucháčom, aby prekonávali ťažké chvíle, aby sa vyvarovali teda chybám. A vážení posluchači, tu máte dôkaz o tom, že ak nenosíte poriadne spodné prádlo, tak vám prechladne orgán, ktorým rozmýšľate a rozprávate hlúposti.